Učíme sa spolu rozprávať je názov knihy, ktorú dali dokopy dve učiteľky, aby pomohla deťom k lepšej komunikácii. V rámci projektu, ktorý je financovaný ministerstvom školstva, sa publikáciu podarilo vydať a v spojenej škole na Partizánskej ulici u stredu aj pokrstili. Nová publikácia, ktorá bude pomáhať deťom k lepšej komunikácii, je na svete. Hlavnou autorkou je Mária Jakubkovičová. Do knižnej podoby spracovala svoje dlhoročné skúsenosti. Dlho sme to overovali v praxi, v našej škole, ale aj v našom centre poradenskom. A pred 3 rokmi sme sa rozhodli, že to dáme nejako dokopy, aby sme si uľahčili prácu. Začala kolegyňa kresliť k tomu obrázky, ja som začala spracovávať to do elektronickej podoby. Pomáhať bude učiteľom, rodičom, no hlavne deťom. Je to publikácia praktická, zameraná na rozvoj reči u detí s narušenou komunikačnou schopnosťou, ktorú vytvorila vlastne naša dlhoročná logopedka. A bývalá riaditeľka, aj keď je už na dôchodku, stále sa vracia medzi deti. Chodí tu ku deťom, robí s nimi také hudobno-pohybové hry a taktiež ešte stále robí také logopedické veci, lebo je naozaj veľmi, veľmi skúsená a taká pokladnica pre nás. Kniha je veľmi jednoduchá a plná obrázkov. Tam je úplne jednoducho od základu ukázané, ako dieťa začína vyslovovať hlásky, samohlásky, cez spoluhlásky, po celé slova. Sú tam obrázky, ktoré s rodičom si vystrihuje, dokresľuje, je to pre nich zaujímavé. Tým, že je tam zapojená aj tá jemná motorika, aj zrák, aj sluch, že sa o tom spieva, takže je v našej praxi veľmi, veľmi, veľmi zaužívaná, aj veľmi dobrá naozaj. A aj jediná svojho druhu. Neexistuje taká publikácia, určite nie. Krstnou mamou novej knihy sa stala riaditeľka spojenej školy na Partizánskej ulici a uviedla ju do života týmito slovami. Aby mala veľa úspechov a aby pomohla všetkým, ktorí to potrebujú.